Sára podvádí. Takže jak se vyrovnáváš s tím procesem? To musí být i fyzicky velice náročné. Je to určitě náročné, protože třeba pan Bárta, ten se přijde do role, takže hází nás na zem modřiny, ale jako zase je to autentické, takže já si myslím, že jako diváci nebudou ochuzeni o nic, ale chtěla jsem jenom říct na adresu pana režisera, že se mi zdá, že Robert Devereaux je velice až udělaný takový filmově, takže se to strašně užívám, když můžu být na jevišti a přijde mi to, že jsme jakoby opravdu, že to je vystavěný ta režie, že to není jenom přijdeme zprava, odejdeme, ale že tam je velký příběh a má to sílu. No a už hovoríme o tých kostýmoch a autorkou kostýmov je Alenka Šefrová, ktorá vlastne sa opäť po nejakom čase vracia k divadlu, ale vy ju určite budete poznať, už vidíte vlastne Sáru v kostýme na takej pracovnej pandémie. A Alenka Šefrová je predovšetkým známa ako výtvarník práve cez veľké filmové produkcie. Naposledy ste určite zaznamenali nové filmové spracovania série, teda bol to vlastne trojdielná časť o Janovi Husovi v režii Svobodu, kde práve robila kostýmy a nedávno dokončila ďalší nový filmový projekt o Karlovi IV., ktorý sa vlastne, myslím, že už dokončuje. Takže vybral som si ju hlavne kvôli tomu, že má teda veľké skúsenosti jednak aj s tými historickými témami, a vedel som a cítil som už na začiatku, že tá kostýmová zložka by mala byť skutočne veľmi výrazná, veľmi precízne zladená a myslím si, že práve Alenka tieto veci cíti veľmi dobre.